Prijali sme pozvanie do Strednej odbornej školy obchodu a služieb na Budovateľskej ulici. Vždy, keď tam zavítame, pripravia niečo nové, nápadité, plné fantázie. Tentokrát sa pochválili dobrotami na veľkonočné sviatky. Samozrejme sme ich ochutnali a môžeme povedať, že boli skvelé. S našimi žiakmi z učebného odboru kuchár sme pripravili rôzne plnené vajíčka. Plnili sme ich plnkou pažitkovou, žltkovou, potom sú tam prepeličie vajíčka, tlačenka, ktorá sa pripravuje zo špenátu a z aspiku a z tatarskej omáčky. Je tam rolovaná šunka a žemlová plnka, ktorá tiež pozostáva zo žemly, zo šunky, z rôznych prísad, upeče sa. A potom sú tam klasické linecké koláčiky a citronová bábovka, poliatá s citronovou polevou a ozdobená vajíčkami. K sviatkom patrí aj slávnostne upravený stôl, ktorý umocní atmosféru Veľkej noci, najväčšieho kresťanského sviatku. Tak pripravovali sme stôl kvôli tomu, že prichádza Veľká noc. Pripravili sme tam farby, ktoré teraz sa hodia, začína jar a že ide Veľká noc, sú tam zelená, oranžová a žltá. Spestrí to celý stôl. Máme to pre 4 osoby prestreté ako v podobe slávnostného menu. Na stôl sme použili veľa rôznych vajíčok, použili sme dekorácie ako kvety, použili sme tulipány čerstvé a použili sme ešte výzdobu ako zajačikov a podobné veci.